Čaute ľudia. Dneska to bude zo série Heads Football. Bude to veľká sranda. No, Ja už som si vybral panáčika, takže ty vyber si ty. no nejakého teploša si dám. Napríklad. Dáme si toto. Nie Golden Gun, to je na jeden gól. Dáme first to 7. Kto dá prvý 7 gólov na malé brány a hráme. Ideme na to. 3, 2, 1, štart. Počkaj, už sa teším. Sviňa. Jo, Sviňa. a ty si celá svinia. Ak chcete, bude... To čo, ak skačem? Ak chcete, budeme natáčať aj viac videí. Napríklad GTA 4. Happy Wheels a takéto hry. No, také Môžeme aj srandovné. online hry. V pohode, nejaké nájdeme a môžeme natáčať. Píšte do komentárov, keby ste chceli nejakú hru. Tak a tak. No a Je to... ja už prehrávam. Čo to není férové. No, vôbec to není férové. To E, čo bolo? náš Kanál. sa bude volať, ešte nevieme ako, ale určite nejak dobre, nejak blázni alebo po anglicky niečo. Poď. Ja. Toto je začiatočnícke video, ak chcete tak okomentujte, dajte like a máme malú loptu. Pomoc. Bum. To není fér. Ale je. Poď. Budeme natáčať aj osobné videá. Budeme bláznivé videá na tablete natáčať. Nejaké androidové hry. Nejaké challenge. Všeličo. To, čo sa dá natáčať. Challenge Ak môžeme chcete- urobiť nejaký mix challengeov. Môžete písať do komentárov. Aké poznáte, my to spravíme. A budeme natáčať, ak chcete, Outlast. Určite sa dosereme, ale... Ne Outlast, ne, život, ne. Áno. Ak sa bojíš, tak nemusíš. Ja to budem hrať, ty sa budeš kúkať. No dobré, ale so zavretými očami sa budem kúkať. No, kto vyhral vlastne? Ja neviem. A neviem, kto vyhral. o chvíľu budeme končiť. A ešte vám povieme nejaké veci. Budeme natáčať napríklad Vareškový challenge a... Píšte do komentárov challenge, môžete si aj vymyslieť, takže hocičo, len potom aj postup napísať. V popisku niekedy dáme našu poštovú adresu, ak chcete posielať balíčky, Poštovú adresu, hej. ak sa to povie, Adresu normálne. tak adresu a posielajte balíčky, potom natočíme, ak sa to povie, Neviem, čo myslíš. poštu od fans. Jaj, unboxing. No a budeme natáčať aj unboxingy, čo si objednáme. Napríklad ja si idem objednávať tablet, tak môžeme to natočiť. Alebo ak, tak potom si budeme kupovať aj webkameru, takže aj to vám môžeme ukázať. Teraz natáčame cez Bandicam a potom budeme natáčať cez Camtasiu. Prepačte, ale hore bude reklama na Bandicam. Možno ani nie. A my už asi pôjdeme a čaute a majte sa fantasticky. Bolo to také kratšie videjko.